Nachádzame sa na mieste, kde bola niekedy nakladná lanovka. Vyzerá to tu riadne. Konečne grafity, ktoré nejak vyzerajú. Jaký klavirista. Hej, to som ho počul. Toto vyzerá dobre. Fakt sú to pekné diela. Nech sa do kamery. Som zbytka. Tu už strecha chýba. To ďalej šla vlastne lanovka. Vyzerá dobre. Zamurované fľaše. Ďalšie. Tu boli asi záchody. Si môžete pozrieť tie fľaše. Na zemi je kopec bordelu a smeti. Vino rovná sa mier. No hope, no pain. Zemháva postavička. Čo by si rada? Fotéčku. A hej, to je z postele zrobené. Čo, house? Na tom spinku. Pozor, stráži Ben. Tu niekto skvotoval nejakým časom. Ak viete o podobných opustených miestach, napíšte mi dole do komentára. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite kliknúť na like a prihláste sa na odber. O týždeň uvidíte nové video.